Ak chcete vedieť, ako je to s tým stukovateľím pečene, prečo ohrozuje takmer nás všetkých, tak to je zasa otázka na pána doktora Oltmana. S Ivetkou teraz prebrali všetky vaše maily a urobia nám taký sumár na záver relácie. Áno, presne tak. A predstavte si, že posledný recept, ktorý má Andrej pre nás pripravený, je práve pečeň. Je dobré jesť pečenku? Áno, všetko v rozumnej miere je dobré. Lebo sa vravelo, že to je vlastne orgán, ktorý zbiera všetko to negatívne a že on to v sebe, tá pečeň to má. A vraj má v sebe veľa železa, tak čo je pravda? Áno, a orgán, ktorý zbiera, a to zase súvisí s poctivosťou tých, čo nám to predávajú. Tak. Čiže keď jeme pečeň z mladého zvieraťa, čo by malo byť každé jedno, keď sa dostane do bežného užívania, tak je to v poriadku. Samozrejme sú choroby, kde sa to nemá takéto vnútornosti vo zvýšenej miere jesť, alebo vôbec nie, ako je napríklad dna, čo je vlastne vedie k tomu, že sa kyselina močová zvyšuje. A je to jeden z tých tiež prejavov tých všetkých chorôb, ktoré sme tu dneska menovali. To je tá steatóza, pečenie, cukrovka, nadváha, vysoký krvný tlak. Áno. Všetko ste spomínali, ale chceme trošku ešte zhrnúť to, že jedna sa z vás pýta, nejem tuky a predsa mám steatózu. Dáva si veľký pozor na potraviny a napriek tomu sa tá pečeň stukovateľa. Áno, ľudia si neuvedomujú úplne jednoduchú vec, že náš organizmus má schopnosť vyrábať skoro všetky látky potrebné pre život, čiže tiež takisto tuky. Ak máme málo tukov a potrebujeme si nejaký vyrobiť, tak my zjeme prebáz len bombonieru, ale sa to prebuduje do tukov. Čiže tu nejde o to, že či zjem tuky a tá naivná predstava, že to, čo zjem, tak to ma posilní. To bola, kedy mali starí černoši alebo černošské kmene, že zjedia srdce nepriateľa a budú oni silnejší alebo odvážnejší. To už neplatí? Nie, včera prestalo. Ja som myslela, že to ešte stále platí. Takže to je naivná predstava. Ide o to, že koľko kalórií my príjmeme a aký máme kalorický výdaj. Ak do jazierka priteká viacej vody, ako sa z neho odparí a odteče, samozrejme, čo zase sa preleje. A to isté sa stáva nám. Ak sa prejedáme, máme viacej kalórií, tak sa nám to ukladá do tukového tkaniva, ktoré sa môže ukladať všade. Žiaľ Bohu, väčšina ľudí tým, že sa málo hýbe a máme takú genetiku, ako máme, tak sa im to ukladá práve do brucha, do brušného, do oblasti čriev. Neviem, ak niekto videl niekedy prasiatko, keď sa je zabíjačka, tak tie tukové, také visiace vankušiky okolo čriev, tak to je vlastne ten tzv. Hnedý tuk. Ten je veľmi nebezpečný, lebo ten je producentom zápalových rôznych pôsobkov, ktoré dlhodobo, ak sú prítomné a pôsobia celé x rokov, tak vedú k tomu nakoniec, že aj tá pečeň reaguje tým, že začne byť zapálená, napríklad aj zápal pažeráku a mnoho ďalších negatívnych. Dobre, na záver si povedzme, lebo sme si to síce povedali so Soničkou ste si, ale ešte si to zopakujeme. Ako zistím, že mám stukovateľu pečeň? Vraj nezistím. Nezistím. Je to väčšinou náhodný nález. Už som ich hovoril, máme rizikové skupiny, u ktorých sa to dá predpokladať, čiže tam ideme cieľene po tom, či ju majú alebo nie. U ostatných ľudí bežne takto pekne chudí, ak ste tu väčšina z vás, tak je to väčšinou náhodný nález v rámci iných vyšetrení. Alebo keď sa nájdú zvýšené pečené testy, tak sa robí sonografia. Dobre, ale ja mám obavu a po dnešnom dámskom klube som zase o niečo múdrejšia, neviem, čo sa vo mne skrýva. Prídem za svojím lekárom, praktickým alebo internistom a poviem, prosím vás, zistite mi, či mám stukovateľu pečeň. Je takáto požiadavka na mieste? No, veď je, len aby sa nestalo, že zajtra budú preklínať, že 5 miliónov ľudí sa zdvihne a pôjde si dať robiť sonografiu. Dobre, takže je to je to naozaj na takom odporúčaní lekára, ošetrovanie? Treba použiť naozaj ako ten zdravý rozum. Tí, čo sa spoznali a majú tie rizikové faktory, tak tí si to môžu dať urobiť, ale nie hneď zajtra, alebo v tejto sekunde, lebo toto je hrozba, ktorá hrozí až za 10, 15, 20 rokov. To, čo sme hovorili, že im môže skrátiť tú ich sviečku. A tí, čo sú chudí, tak u nich nie. Potreby. Ale mám pre vás dobrú správu. Dnes nebudete operovať pečeň ani nič podobné. Budete chutnať. Nech sa páči, Soni, pustite sa do posledného receptu. A dokonca môžete ochutnať pečeň. Tak. Tak, Andrej priniesol hovädziu pečeň. Ja som to spoznala, Andrej.